Vážení priaznivci výtvarného umenia, idem si skúsiť namaľovať obraz, na ktorý nie som vôbec pripravený. Bude to improvizácia, čiže vlastne hra s priestorom, s farbou, s materiálom, s líniou, s bodom, s tvarom. No a uvidíme, čo z toho vyjde. A to doporučujem aj vám. Nie vždy treba mať pevnú líniu, čo chcem robiť, čo nechcem robiť. Niekedy je to dobre poňať ako hru, ako zábavu, ako relax a oddych. Tak ideme to skúsiť.